S tým, že chcem si ten futbal zahrať dobre a pomôcť mužstvu čo najlepšiemu výkonu a som rád, že sme pridali v druhom počase ďalšie dva góly. Boli to individuálne akcie Igora Nučaka a Sumaha a ja už som bol len na záver na čerešničku. Čo hovoríš na to vaše víťazné ťaženie momentálne jarné? Zakazuje sa tvrdá práca, ktorú sme predjedli v zimnej príprave a pomaličky sa to pretavuje aj do výsledkov, ale ešte je treba zaspať na Mavrinoch, čakajú nás teraz veľmi dôležité zápasy, hneď útorok v Košice doma, potom Žilina, takže treba potom zvať tú kvalitu sa.